Takže, priatelia, po viac ako 2 rokoch sme zase v bazéne, kde Olinka mala pred 2 rokmi narodeniny vo februári, teraz je august a je v tom istom bazéne, kde bolo zliadnutých 70 000 zliadnutí, za ktoré vám krásne ďakujeme. A je to stále naša Olinka. Vidíte, že medzi tým už aj lepšie pláva, ale nechce nám to zase ukázať. Ani tedy nechcela, ani teraz nie. Ale príde sem a opýtame sa jej, čo nového po 2 rokoch. Takže Olinka, povedz nám, čo nového po 2 rokoch? No, chcem povedať, že buď som sa ja zmenšila, alebo voda narastla, lebo chodím po špičkách. Ale ty si plávala, tata. Ale hej, nechcela som vás... Ja som ťa videl, ty si to preplávala. Takže sme veľmi radi, že sme tu po 2 rokoch v podstate na mieste činu, kde sa urobilo video so zliadnutím 70 000. Aby ste videli, že hovorím pravdu, tak tam je tá morská kúpeľ takzvaná, ktorú som vám tedy upozorňoval, keď sa vrátite spátky s tým videom, tak to budete počuť a vidieť. Takže toto je miesto činu a sme veľmi radi, že sme zasa na tomto mieste a spolu. Bohužiaľ pred rokom do zdravotných dôvodov sme nemohli byť, ale tento rok sme tu zase. Takže pozdravujeme Olinku, všetko dobre prajeme. Ahoj, všetko dobre.